dnes je chovateľ Srdenia, chovateľa Ošipany v Nitre. Čo za posledný rok sa v tejto veci udialo v rámci podpory, respektíve stabilizácie celého odvetvia a kde sa momentálne nachádza? Tak treba povedať asi takú jednu vetu, že tá situácia v chove Ošipany je veľmi, veľmi nepriaznivá. I napriek tomu, že pán minister má obrovskú snahu, tomu netreba uprieť, má obrovskú snahu teda morálne podporiť, ale aj finančne podporiť chov Ošipany. Situácia momentálne je tak ťažká, že asi zrejme prejde určitý čas, kým sa pohneme smerom dopredu. My sme už boli naštartovaní smerom teda k zvyšovaniu stavu, ale z titulu embarga rapidne zhoršilo ceny jatočných ošípaných a tak, ako som prezentoval v niektorých mesiacoch, až o 35%. Vy patríte skôr tým podnikom, ktorí vedia aj napriek tejto situácii, aká je. Už dlhodobo sa to odvetvie nachádza v červených číslach a jednoducho zatiaľ to nevyzerá dvakrát pozitívne a vy aj napriek tomu viete hospodáriť aspoň aký je návod, aký je recept, čo robiť? Určite to nie je len jednoducho o peniazoch, ale aj o tej láske k celému tomu. Ano, láska je pekná vec, ale s ňou sa len tak nedá vyžiť alebo uživiť. Minulý rok sme boli ešte v takých miernych pozitívnych číslach, ale žiaľ Bohu, tento rok ten cenový prepad nás dostáva tiež do červených čísiel. Nejaký všeobecný návod, neviem presne povedať, každý podnik alebo každý podnikateľ má svoje vlastné podmienky. My sa ich snažíme využívať čo najlepšie. Máme ešte takú zdravú chuť, aj takú odbornú mládež, aby som povedal, v rámci družstva a snažíme sa tie produkčné ukazovatele robiť, ako sa dá najlepšie. Máme vlastnú výrobňu krmných zmesí a takú celú integritu toho celého. Z toho čerpáme ešte ako také zdroje, ktoré nás trošku dostávajú do nižších čísel, čo sa týka nákladov, ale ad absurdum sa to ďalej robiť nedá. Samozrejme, v Európe je problém všade, jedná sa len o to, že ktorý štát ako je ochotný prepomôcť svojich podnikateľov v tomto snažení, aby sme mali svoje chovy a mohli si zachovať obyčaje a nevyľudnili dediny len kvôli ekonomickému tlaku. Situácii na trhu a ruskému embargu poviem toľko, že myslím si, že začiatok problému bol to ruské embargo, ale keď sa tak zoberie, Rusko predstavuje 1/4 európskeho vývozu, ale hľadiska celkovej produkcie ošípaní to predstavuje len 3%. A mne sa nezdá, že tie 3% výpadku by mali spôsobiť 30 alebo 35% poklesie. Druhá vec je, že čiastočne sa ten vývoz nahradil kvôli tomu, že je euro oveľa lacnejšieho vzťahu k doláru, takže akože reálny pokles vývozu bol len bol akých 1,6%. Takže myslím si, že nie mesiari, ale celkovo tie obchodné reťazce sa schovávajú za to ruské embargo a ako tlačia na ceny, lebo v podstate všetci chovatelia vedia, že je voľaké ruské embargo, tak asi preto není priestor na rastie. Realita je taká, že teraz je grilovacia sezóna, mali by ceny rásť a v skutočnosti sú také isté zlé ako v januári, alebo ešte horšie ako v januári tohto roku. No teraz máme v stave ešte 10 000 ušípaných, z toho nejakých 700 prasníc. Vedenie podniku sa teraz už rozhodlo, že musíme trošku zmierniť to riziko a váhu ošípaných na podniku, čo sa týka tržieb a nákladovosti a hlavne teda ziskovosti a pôjdeme asi na 2/3 stavu, ktoré máme teraz v chove, žiaľ Bohu. Čo napríklad je s vytváraním odbytových organizácií, na ktoré poukazuje jednak minister už dlhodobo a aj ďalší odborníci, že toto je cesta? Odbytové združenie veľmi zložité a ťažké teda riešenie pre chovateľov ošípaných, pretože sú veľmi roztrieštení a treba povedať, že my sme mali odbytové združenia založené a sami spracovatelia ich zlikvidovali tým, že neplatili na čas, za nižšie ceny vykupovali od odbytového združenia, ale i napriek tomu aj dnes budeme mať po skončení tejto akcie stretnutie s chovateľmi, aby sme sa pokúsili vytvoriť odbytové združenie s tým, aby sme mali väčšiu vyjednávaciu schopnosť.